V júni minulého roku bol založený Zoborský skrašľovací spolok. Vlastne bol obnovený, lebo ten pôvodný vznikol v roku 1888. Dvaja členovia nášho spolku píšu knihy. Pán profesor Točka ukončuje knihu o históriu Zobora, ktorá je faktografická kniha, ktorá hovorí presne o rokoch, o osobnostiach, o vývoji Zobora. Pani Oravcová, Ľudmila Oravcová, sa rozhodla, že dá dokopy skupinu obyvateľov, aj starších, aj mladších Zobora a spolu napíšu spomienky, také aktuálnejšie, také ich čo si pamätajú, ako žili na Zobore, aké majú nielen spomienky, ale aj príhody, ktoré zažili. A takto vznikne taká beletristická kniha. Predpokladáme, že niekedy v lete, začiatkom leta, tieto knihy uzrú svetlo sveta. Oboznámiť občanov aj s tými dejinami Zobora a to bola úloha na mňa, pretože ja už mám skúsenosti s písaním. Toto bude asi 12. alebo 13. publikácia také regionálnej histórie, tak som sa dal na to pred 3 rokmi a teraz to ako si dokonávam a má to byť taký informačný ako si zdroj, čo sa tu odohrávalo o tých pamiatkách a celom vývoje tej aglomerácii Zoborskej. V každej jednej kapitole bude niečo staronové, lebo to sú veci, ktoré sú z dobovej tlače, zo starých zdrojov, ale o ktorých sa už dávno nevie. Čiže my vytiahneme na svet to, čo už bolo známe, ale v novom poňatí, novej filozofii a dáme to teda už modernému človeku. Moje knižky obyčajne predáva knihkupectvo Viera, to sú moji známi a potom aj inými spôsobmi, cez internet a tak predávame to. Podporili sme nejaké projekty, ktoré išli cez mesto. Teraz pôjdu cez Nitriansky samosprávny kraj, tiež majú projekty pre tento spolok. Hovorili sme, že by bolo dobré aj na úrovni vlády niečo pomôcť, či už z Ministerstva kultúry. Hlavne sa jedná o ten Zoborský kláštor, ale čo som veľmi rada je to, že sme odsúhlasili v rozpočte čiastku na rekonštrukciu bývalej základnej škole na Zobore, ktorá bude slúžiť ako kultúrne centrum pre obyvateľov Zobora, ale budú tam aj seniori, matky s deťmi, bude slúžiť na rôzne kultúrno-spoločenské podujatia, ktoré sa budú na Zobore organizovať.